Ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste z dielne Hotovo. Tentokrát sa pozrieme do Číny, kde bola nedávno naša kolegyňa Lucia Čurláková. Takže ahoj Lucia, pekne ťa vítam. Ahoj, ďakujem pekne za príležitosť. Aký bol plán vlastne, že si sa rozhodla navštíviť Čínu? No, plánovateľom bol hlavne môj brat, ktorý o Číne sníval už roky dozadu. Mal tam aj ísť, ale COVID mu zmaril tieto plány. Takže konečne sa to podarilo tento rok a zobral ma so sebou, spolu aj s jeho najlepším kamarátom a jeho priateľkou. Takže sme išli takto štvorica do sveta. Lucia, čo by si odporúčala nepodceniť pred cestou do Číny? Určite si urobiť poriadny research, aby človek vedel naozaj, kde ide, do čoho a mať predstavu naozaj tých miest a určite si vopred vybaviť víza, lebo to môže trvať a podmienky sa môžu meniť každý rok. A jednoznačne musíte mať aplikácie ako VPN-ka. To bez toho by som vôbec nešla, lebo to nebudú fungovať aplikácie typu Instagram, Messenger, Facebook. Jednoznačne si stiahnuť aj translator vopred. A ja by som to používala vždy iba v online móde, lebo offline nebol úplne spoľahlivý, lebo bez toho si človek nevie kúpiť ani jedno pivo. Určite WeChat, Alipay na platby, lebo bez toho sa tiež človek nezaobíde. No a už potom asi iba pevné nervy a určite by som odporúčila, že táto krajina nie je pre človeka, ktorý je pohodlný cestovateľ, ktorý rád chodí do rezortov a vyvaliť sa týždeň na pláži, lebo toto naozaj bola cesta. To, keby som všetko chcela povedať, tak ten podcast má 4 hodiny. Naozaj je to miestami nepohodlné, ľudia nie sú zasa úplne vždy prívetiví a nevždy všetko vyjde podľa plánu, takže naozaj treba sa pripraviť na toto. Keď ste prišli do Číny, skús prosím ťa, Lucia, opísať geograficky, že kde sa v tej Číne budeme pohybovať. My sme v prvom rade doleteli do Pekingu, odkiaľ sme rovno mali prelet do Hongkongu, kde sa náš výlet začínal. V Hongkongu sme strávili iba jednu noc a potom sme sa presúvali na pevninskú Čínu a mohla by som to tak zhrnúť, že sme prešli centrálnu časť Číny od juhu po sever. Keď sme pri tej geografii, ako ste sa presúvali medzi tým, lebo viem si predstaviť, že sú to obrovské vzdialenosti. No to boli. My sme mali 2 nočné vlaky, ktoré jeden trval 10 hodín, druhý 13. A zvyšok najprv sme mali v pláne sa presúvať autobusmi. To sme nemali vopred naplánované. Vlaky sme museli mať vopred kúpené, ale autobusy alebo minibusy, mikrobusy, to sme nepotrebovali. No, ale keď sme tam dorazili, zistili sme, že cena taxíka je nižšia alebo rovnaká ako cesta autobusom. Takže sme sa po väčšine presúvali taxíkmi do maximálnej vzdialenosti 200 km. Ako náhle už to bola väčšia vzdialenosť, tak tam sme išli tými vlakmi. Ja keď som niekedy cestoval, tak pre mňa spravil veľa ten prvý dojem. Keď človek vystupí v tej krajine, ako na ňo zapôsobia ľudia, celkovo prostredie. Predtým ešte, ako sa pustíme do detailov tvojej cesty a cestovania, tak skús popísať, že ako to na teba vplyvalo. Že ste vystúpili z toho lietadla a zrazu ste v tých veľkých mestách ako Peking, Hongkong. Peking nás zaujal už rovno na letisku, lebo to letisko bolo obrovské a priamo v letisku mali repliky takých ich klasických stavieb drevených, takže to nás dosť zaujalo. A nikde nikoho nebolo. My sme doleteli v noci a letisko bolo zatvorené. Kompletne všetko. Ani žiadna kaviareň nebola otvorená, ani duty free, nič. Takže to bol pre nás dosť šok. Ale čo sa týka ľudí, to by som rovno porovnávala s Hongkongom a Čínou. V Hongkongu to je jedno obrovské bludisko. Tam je veľa plošín, veľa tých levelov, budovy. Ani človek nevie, či je na prízemí alebo na 8. poschodí. A dosť stratene sme sa tam pohybovali a už ľudia na nás pozerali miestni. A tam sme sa stretli s tým, že 2 sa nám rovno prihovorili po anglicky, či nepotrebujeme pomôcť a ukázať cestu. Takže to ma dosť prekvapilo. Takže nechali sme si poradiť
No a už potom človek, ak bol v Číne, tam to už bolo o dosť iné. Tam ľudia nevedeli ceknúť po anglicky ani slovo, takže samozrejme sa nás nepýtali, či potrebujeme pomoc a už keď my sme sa ich opýtali, tak nám aj tak nič nevedeli poradiť. Jedine cez prekladače. A boli tam viac neochotní ako v Hongkongu. No dobre, potom ste sa vymotali z letiska úspešne nejakým zázrakom. Ano. Čo nasledovalo potom? Bola hlboká noc, čiže išli ste sa niekde ubytovať, najesť. To bol ešte ten prelet. Nás čakal ešte jeden let z Pekingu do Hongkongu priamo, my sme tam boli 4 hodiny a keď sme doleteli do Hongkongu, to nás rovno ovalilo teplo, to bolo zrovna také iné, lebo maj tu bol ešte taký chladnejší trošku. A všade boli obrovitánske drahé mrakodrapy, cítili sme sa úplne maličky a vidno, že to je taká brána toho obchodu. Aj na ľuďoch bolo tak vidno, že sa asi nemajú zle. Tak teraz môžeme už prejsť k tomu cestovaniu samotnému. Čiže objavili ste sa v obrovskom meste, potrebovali ste tam nejakým spôsobom fungovať, no a pokračovať ďalej, hej, v tom cestovaní, predpokladám. Áno. Tak poďme na to, že ako to ste potom celé všetko uchopili, ako ste to riešili, čo ste mali už premyslené dopredu, alebo ste potrebovali improvizovať? Celý itinerár sme mali už vopred naplánovaný, pretože ani by nám nevydali víza, ak by sme nemali vopred konkrétny itinerár, čo budeme robiť, kde budeme ubytovaní, po prípade, či ideme ku nejakej osobe, ako ku nejakému známemu alebo kamarátovi, inak by nás tam nepustili. Takže vopred sme vedeli, kde budeme, čo budeme. Ako som vravela, tie vlaky sme mali vopred naplánované. My sme vedeli, čo ideme vidieť, že ideme za prírodou, za národnými parkami, za históriou, za vidieť budovy ich krásne, kultúra. Takže toto sme vedeli vopred. To bol taký high-level plán. Tak. No a tak ste začali svoje cestovanie. No a prvá destinácia, keď ste prišli už tým vlakom niekde, tak čo vás bol prvý goal na tej ceste? Zastávka. Keď sme už odišli z Hongkongu, tam naša prvá zastávka na pevninskej Číne bol Kanton. Tam sme iba prestupovali. A tam mám iba jednu príhodu s metrom. Tam sme zistili, že už vopred, ale aj tam sme to reálne pocitili, že nepustia nikoho do metra bez toho, aby prešli bezpečnostnou kontrolou, ako skener tela a skener batožiny. A tam nás nechceli pustiť do metra, aby sme sa mohli dostať na ďalšiu vlakovú stanicu, pretože naše powerbanky boli vraj príliš obrovské na to, aby nás mohli pustiť do metra. Takže tam už sme museli riešiť rýchlo cestu, presun taxikom, lenže problém bol, že my sme nemali žiadnu hotovosť ešte, lebo to bol iba prvý vstup do Číny a v Hongkongu je úplne iná mena ako v Číne. Takže problém bol aj s tým, že tam sme na žiadnom kroku nevedeli nájsť žiadny bankomat. Vôbec. Takže to sme tam pobehovali dosť dlho a dosť času sme stratili, ale nakoniec sme sa už vymotali. Z toho taxikárovi sme naradili, že ideš hlava, nehlava cez červenú, že to je úplne jedno. Tak si to dobre páral aj do protismerov cez červené. Už sme sa bali, kedy nás zastaví polícia, ale našťastie došli sme. A stihli sme ten vlak. Toto som nečakal, že v Číne bude problém s platením, alebo aspoň to, čo ja viem, tak oni tam všetky tie platby a terminály, celkom to tam ako je rozšírené. No, ani práve, že veľmi nie. Tiež sme si to mysleli, ale zhodou náhod. Iba veľká zhoda náhod, že sme si urobili o tomto research vopred. Náhoda. A zistili sme, že tam v hotovosti zaplatíš v hotovosti, ale nie úplne všade. Napríklad na vlakových staniciach nechceli brať hotovosť za lístky. A Visa a Mastercard, kreditné karty všeobecne to už vôbec, že nie. Väčšinou iba na takých veľkých atrakciách, národné parky, tam sa dalo, ale nedalo sa na to spoliehať. Že my sme si vopred zistili, že oni fungujú na 2 aplikáciách. Jedna je WeChat a druhá Alipay. Si stiahneš, vytvoríš si tam svoj účet, musí ti to schváliť. Asi nám ako cudzintom to trvalo, aby nám to schválili. Myslím, že to bol jeden deň. A tam si nahodíš, to je ako keby peňaženka. A tam si nahodíš svoju kartu.
aj kľudne aj viac, koľko chceš. A zároveň to funguje aj ako ich nejaká sociálna sieť, že cez to vedia si písať, komunikovať, ako keby náš messenger, s ktorým zároveň vieš aj platiť. Takže toto sme si stiahli a no ešte, že sme to mali, pretože 99% miest sa dalo platiť iba takouto platbou. Aj keď babička mala iba nejaký malý stánok pri ceste, čo predávala, neviem, mango alebo nejaké smoothy, tak aj ona tam mala QR kód a cez ten QR kód platíš buď výčetom alebo Alipay. No dobre, tak poďme teraz k kultúre cestovania a k tým vlakom. Keby sme to mohli porovnať so Slovenskom, ako to na teba to cestovanie pôsobilo? Ako to tam vyzerá? Ako sa správajú ľudia? Je tam hluk? Jeden vlak bol horší ako Slovensko a druhý bol lepší. Tým prvým nočným vlakom, ktorým sme išli, to bolo z toho kantónu, to sme išli do Žangťatie. Tam sme išli 10 hodín, bol to nočný vlak a my sme mali kúpené druhú triedu kupe lôžka. Ale ich bolo 6. A takže ešte tam boli 2 cudzí s nami, čo by nebol nejaký veľký problém, lenže bolo dosť vidno, že to ani druhú triedou by som nenazvala, to kľudne 3. a 4. to bolo fakt. Postele boli veľmi pohodlné. Ja som sa vyspala skvelo, ale napríklad zástrčky na nabíjanie, na jeden vagón boli 2 zástrčky a vlastne v jednom vagóne mohlo byť asi 60 ľudí. Záchody, to bola jedna katastrofa, to ako keby tam stádo zvierat chodilo na toaletu, to bol smrad, to bola špina, to bolo proste strašné. A iba podotknem, že oni tam nemajú naše moderné záchody, na ktoré si sadneš, že to je misa. Tam idú skôr turecké záchody, teda diera v zemi a človek si čupne. Takže toto bolo vo vlaku a bol tam aj jeden normálny náš, ale bolo vidno, že ľudia na ňo, miestni si na ňo proste čupli so špinavými topánkami, lebo tam bolo vidno otlačky topánok. Aj celé to bolo proste špinavé. No, fakt veľký hnus. Muchy lietali všade a bolo tam aj dosť horúco. Keď ste vystúpili z vlaku v svojej destinácii, tak poďme opísať si, že by sme si to vedeli predstaviť, že čo nasledovalo. Nasledovalo, že sme sa vymotali z vlakovej stanice a všade aj pri vstupe, aj pri výstupe, všade sa musí skenovať pás, či ideš na vlak, na letisko, na Hodziaku, aj atrakciu do nejakého národného parku. Všade musíš použiť pás, aby ťa pustili dnu a von. No a potom to tak prišlo. Prišli sme na veľké námestie a potrebovali sme zistiť, že ako sa dostaneme na hotel, lebo nebolo to v pešej dostupnosti. Tak nám hneď napadlo, že sa ideme opýtať policajtov. Vtedy sme ešte nevedeli, že to bude také náročné s nimi komunikovať. Vážne, ani hello, ani hi, ani hotel, nič, proste 0 bodov. Ani jedno slovo nevedeli. Takže to bolo také náročné. No ale my sme vopred mali stiahnuté prekladače v telefónoch, takže skrz to sme komunikovali. Tak už potom nám poradili aj taxikárom sme ukázali adresu, kde chceme ísť, lebo aj rôzne značky alebo tabule, ktoré ukazovali, aká ulica je táto, na 90% boli iba v čínštine, vôbec tam nebola naša latinka. To je veľmi zaujímavé, ale keď som ešte ja cestoval, tak tie prekladače až tak nefičali ani offline. Všetko to boli ruky, nohy, ale niekedy to bolo ako fakt pomaly nemožné aj rukami, nohami, ako zistiť, že kde je môj hotel. No tak to tam by si toto presne zažil, že by to bolo nemožné, ak by si nemal telefon. Tak hotel máme zriešený, dorozumejovanie taktiež. Celkom ma tiež ako fascinuje to, že všade sa skenuje ten pás. Tým pádom neviem, ako to na vás vplyvalo, že či ste sa necítili až tak veľmi trackovaní. Kde človek sa pohne, tak musí prebehnúť nejakým skenerom, zaskenovať svoju identitu a až potom ide ďalej. Prvé dni sme z toho boli trošku aj tak vystrašení, že teraz všade nás skenujú a potom už
po takej dlhšej dobe, napríklad keď mali sme aj 3-dňový listok do Národného parku a pri vstupe ťa zoskenovalo aj pas a už potom, keď sme ďalšie dni chodili do toho parku, tak nie vždy bol pas potrebný, lebo ten počítač si pamätal naše tváre, takže to bolo trošku možno strašidelné, ale na druhej strane sme si uvedomili, že sme sa cítili veľmi bezpečne, keď človek ide do metra alebo do vlaku, tak fakt tam sa prehľadáva celková batožina, či máš kabelku alebo ideš s veľkým batohom a to nám tak vtedy cuklo v hlave, že že to sme nikde nejak v Európe alebo hlavne na Slovensku sme to nezažili, tu môžeš kľudne ísť na vlak a nikto ti nič nekontroluje. Takže sme sa vlastne vôbec nebali, lebo ľudia sú rôzni, no. Ale nebali sme sa ničoho. Aj všade boli kamery na každom kroku, takže nám to nijak nevadilo, že sme skenovaní alebo čo, nech vedia kľudne. Nič zle sme nerobili. Prvý deň v tej prvej destinácii, ktoré sme sa ocitli už priamo v Číne, vlastne sme išli to bolo mesto Zhangjiatie a išli sme na horu Tianmen alebo do Národného parku Tianmen. Nie som si úplne istá, či tie pomenovania sú na horu alebo na celý park. Mm-hmm. A keď sme už boli hore, ešte prepáč, ľudská, vstup do parku bol normálny, alebo potrebovali ste nejaké povolenie? Nie, žiadne povolenie, to je normálne atrakcia. Normálne ste sa tam vybrali, ako keď my ideme do Tatier, napríklad. Je to platené, tam máš všade turnikety, okienka a niekedy stojíš v dlhých radoch, lebo toto sa nedalo kúpiť vopred. Myslím, že sme nič z toho nemali kupované vopred, takže to na mieste. A na základe toho ťa pustia, že ti zoskenujú lístok, zoskenujú ti pás a aj tvoju tvár. Mm-hmm. No, vyviezli sme sa lanovkou. No to ešte, že oni sú veľmi lenivý národ a lanovku by, keby Čína ovládla Slovensko, tak ešte aj na... turistika, hej? No, keby Čína ovládla Slovensko, tak aj na gerlach by bola lanovka. A tam už keď sme boli hore, na tých kopcoch, nechceli sme naspäť ísť lanovkou, ale že to povieme si to trošku nejak sťažiť, veď sme iba práve prišli. A išli sme takou dlhou trasou dole a bola non-stop iba schody. To sem tam bola rovná plôšinka, inak to boli schody. Asi 2 hodiny sme išli iba dole schodmi, nohy sa nám už aj triasli. No pre mňa je zaujímavé to, že ja si veľmi Čínu spájam so schodami. Veľa takých dokumentov, že obrovské schody, všade schody. Že nie je to na taký štýl, ako máme tu my, že proste je nejaká cestička, že človek chodí po balvánoch a neviem po čom. Oni to postavia jednoducho schody. Tisíce schod. No tie boli všade, fakt. Čiže si to veľmi pekne viem predstavovať, že vy keď ste sa rozhodli, že nepoužijete lanovku a že to dáte ako po svojej osi a zrazu bum, schody. No. Áno, len omylom som sa pomýlila, myslela som už druhé ubytovanie v Wulingyuan a tam sme išli tou túrou dole schodmi a non-stop sme nad nami počuli dron. A inak nikto nebol na tej túre, iba my 4, lebo Číňania nepôjdu pešo viac ako musia. A už sme si fakt mysleli, že ten dron kvôli nám tam lieta, že nás sleduje, že lebo bol stále nad nami a furt to bolo počuť, už to bolo také zvláštne. No a nakoniec už som sa dovtipil, že to asi nebolo kvôli vám, že nejaké... Ako určite nie, to bol iba taký náš vtip, že to asi kvôli nám, ale bolo to celkom také zaujímavé. No a ako ten park vyzeral? Tá príroda, boli tam vodopády, jaskyne, čo tam bolo nejaké zaujímavé. Lebo Číňania sú tiež známi s tým, že oni idú po tých atrakciách. Všade, kde sa človek niekde ocitne, tak spravia tam nejakú atrakciu. No to prvé mesto, Zhangjiatie, tam bolo také skalné okno vytvorené. No, máš veľkú skalu a do toho je taká diera, ako keby oko. Ale oni to volali skalné okno, alebo aj my by sme to pod týmto názvom vedeli dohľadať na Google. A hlavne, čo zaujímavé je, a čo poviem, tam strašne veľa ľudí chodí, je Wulingyuan a tam sú tie avatarské hory, ktoré boli inšpiráciou pre film Avatar. To sú vysoké, úzké skaly, ako ihla,
a keď ideš tam v správnom období, neviem v ktorom, vie byť hmla alebo opár na ich spodku, takže to vyzerá, že oni lietajú. Toto bolo veľmi zaujímavé. Všade, no ako som spomenala, všade schody, všade sú lanovky a sú naozaj brutálne vysoké a tie laná oni ťahajú niekoľko aj 100 metrov bez toho, aby tam bol nejaký sťažeň, nejaký pilier. Takže to niekedy bolo tak visí. No, takže to niekedy bolo dosť také strašidelné, že či to nespadne. Ale tak našťastie sa nič nestalo. Ešte ma zaujali tie Avatarské hory. Lebo to si, tak ako si to opísala, si to predstavujem, že keď je ten opar alebo inverzia dole a ono to tak vyčnieva, tak to má ten charakter, že sa to vznáša. Áno. Že je to veľmi, veľmi fotogenické. Áno. A teraz aspoň ja si predstavujem, že keď ľudia chodia na takéto atrakcie, tak zrazu tam vidia obrovské masy ľudí. A či ste to tiež takto nejako mali? Áno. Ten masový turizmus už sa proste prejavuje. A hlavne v Číne, keď vieme, že to je... Áno, presne tak. Bolo tam všade, kde sme boli, bolo veľmi veľa ľudí. Nikde sme, okrem čínskeho múru, čo je dosť taký paradox, človek by tam čakal, že bude masy ľudí, ale my sme to vymakli. Ale inak všade boli rady ľudí, či na lanovku, či s lanovkou dole, či pri vstupoch, alebo aj na takých spotoch, kde si vieš urobiť pekné fotky. Už keď si hore, tak tam milióny, obrazne povedané milióny ľudí. My sme mali výhodu, že sme boli vyšší ako Číňania, takže my sme iba natiahli ruky a už sme sa nejako... Vyčnievali, že mali voľný perimeter. Áno, a už sme si to odfotili, ale inak ich bolo naozaj všade veľa a málo čo nájdeš turistov, ktorí by neboli Číňania, alebo teda aspoň z takého toho ich kúsku, alebo Korejci, alebo Japonci. Tých tam bolo najviac. My sme pre nich boli až takou kuriozitou a atrakciou. Nebol by deň, kedy by nás nikto nezastavil, že si s nami chcel urobiť fotku. A občas to bolo až dosť otravné, lebo kým sa normálne opýtali a naznačili, že sa chcú odfotiť, tak fajn, jasné, veď urobím im radosť. S tým nie je problém. Ale už niekedy to bolo fakt invazívne, že človek si iba sadne, lebo je unavený, lebo fakt tam bolo aj teplo a zrazu iba človek má pred tvárou objektív a natáča si a fotí, aké by sa nechumelilo. Takže to bolo už také trošku cez čiaru za mňa, ale no tak čo im poviem, tak nebudem ich tam na nich kričať. Aj tak mi nerozumejú. Jasné. No spomenula si, Lucia, ten čínsky múr. Áno. Tak poďme ešte si opísať ten čínsky múr. Že aký je prístup k tomu čínskemu múru, že ako ste sa k nemu dopracovali? No to bolo až úplne na záver, kvázi náš predposledný deň, keď si pamätám. To všetko premyslel môj brat, on si urobil prieskum, že ktoré miesta sú také menej frekventované a na to presne sme išli. Bola to viac vzdialenejšia oblasť, myslím, že až 2 hodiny sme išli taxikom ku tomu miestu a oplatilo sa, pretože naozaj máme fotky, kde nie je ani jeden človek a aj keď, tak sú naozaj v pozadí, že to nie je to vidno, že by sme sa tam pohybovali ako masa ľudí, ktorá postupuje jedným tempom. No a tie schody sú naozaj obrovské, sú strašne strmé. Na tom čínskom, to nie je iba, že rovinka, no to ide cez kopce, cez hory, takže samozrejme tam musia byť schody a sú vysoké, strmé, človek fakt už má niekedy problém aj šľapať po nich. A už to, tým, že to bolo aj na konci tej dovolenky, tak už sme boli aj dosť vysilení, lebo každý deň ranné budíky, či už rovno na túru, alebo presuny dlhé, že už človek bol vyčerpaný. Aby som si to vedel predstaviť, ten čínsky múr, tak je to jedna z mála stavieb, pokiaľ viem, že je to vidno z orbity Zeme. Vraví sa, no. Fakt je to také masívne, že vy ste boli priamo na tom múre, alebo iba zvonku? Áno, my sme boli priamo na ňom, my sme po ňom kráčali a mňa osobne najviac zaujalo, všade, kde sme boli, tam ma najviac fascinoval čínsky múr. Mm-hmm. Lebo naozaj, keď sa človek
pozrel do diaľky, to sa iba ťahal a kľukatil cez kopčeky, cez väčšie kopce, až úplne v diaľke človek videl, že ide cez horu, normálne veľkú, vysokú horu, že to je také fascinujúce, čo vedeli postaviť tak dávno. A on je aj strašne vysoký, na niektorých miestach fakt to boli desiatky metrov, že to človek len tak ľahko, asi by som to nevyšplhala sa po ňom. Takže áno, vtedy som si tak povedala, som zastala a úplne ma to pohltilo, že keď to je krásne a dlhé. Sme asi skočili na koniec vášho výletu, takže poďme ešte trošku to pretočiť skôr. Áno. Takže ste boli v tom parku, tam ste videli tie atrakcie. Poďme ešte ďalej opísať, že čo sa dialo potom. No potom, kde ste to potom namierili? Rovno potom sme štvrté ubytovanie, teda Gratame Hongkong, tak to sme sa ocitli vo Fenghuangu. To je dedinka, taká tradičná čínska dedinka, ktorá sa snaží zachovať si ten pôvodný vzhľad. Sú tam také tie typické budovy, ktoré vidíte v katalógoch, tými zakrivenými rohmi, strechy, ktoré majú viacero tých levelov. A po väčšine to bolo z dreva. No ako jasné, že už teraz je moderná doba, už tam bol normálne aj betón, alebo ako to nazvať. Ale bolo to také magické, na každom kroku boli také remeselné obchodíky, kde predávali výrobky z kože, z dreva, ručne vyrábané veci, vína rýžové a z rôzneho iného ovocia. Toto bolo dosť také zaujímavé. Čo by to bol za výlet, keby sme nespomenuli aj jedlo? Stravovanie. Áno. My sme mali po väčšine iba raňajky v hoteloch, ale nie všade. A už tie mi indikovali, že táto kuchyňa asi nebude úplne pre mňa. A potom som na to aj prišla každým dňom viac a viac. Mne tam osobne nechutilo absolútne nič. Mm-hmm. Ale podotýkam, že ja som veľmi človek, ktorý je vyberavý a veľa vecí mi nechutí, takže toto možno treba brať trochu s rezervou. Ale pre mňa to bolo fakt úplne odporné. Prvé dni som vôbec nevedela priznať to, prečo mi to nechutí. Mne nechutila ani obyčajná ryža. A to mi nedávalo zmysel, jak mi nemôže chutiť ani ryža. A všetko malo takú zvláštnu pachu, ja nevedela som to identifikovať. A už po pár dňoch, keď sme sa ocitli v maličkom takom marketiku a iba som sa tak pozerala, že čo za potraviny tam majú a vtedy som zbadala také obrovitánske bandásky rybieho oleja. Žiadny iný tam nebol, ani slnečnicový, ani repkový a olivový už to vôbec, že nie. A vtedy mi to došlo, že oni pravdepodobne musia všetky tie jedlá robiť na rybácom oleji. A preto mi to nechutí, lebo ja ani ryby, ani morské plody, to vôbec, ja to nezjem. Takže to bola naozaj pre mňa katastrofa tam sa stravovať. Ja som po väčšine bola hladná celé dni. Alebo keď už sa človek... Ako dalo sa, keď človek si objednalo, že kuracie alebo bravčové hovädzie. Ja som si osobne predstavovala, že bude o mnoho pestrejšie, čo sa týka zeleniny. Ale to asi možno skôr takú Vietnamu a tam sa ťahá viac zeleniny. Nehovorím, že by nebola, ale málo čo. Tam strašne všetko majú vyprážané, všetko je veľmi masné, všetko je mesité. A mám aj príhodu, keď objednala som si kuracie so zeleninou. Hovorím si, čo sa na tom dá pokaziť. Lebo takto, v polke výletu nastal taký zvrat a už som necítila pachuť z tých jedál. Lebo to už neboli aj tak severnejšie v tej Číne, tak možno oni už tam varia v iných olejoch, alebo som si na to iba zvykla, neviem. A keď predo mňa postavili tanier s kuracími žalúdkami a zeleninou, tak vtedy fakt si hovorím, dobre, ja tu naozaj asi umrem hladom. Ale ochutnala som. Ale bolo to hnusné. Bolo to jak guma s chrupavkami. Fakt, potom sme sa museli cieľene pýtať v tých reštauráciách, že čo je z mäsa a čo sú vnútornosti. A vlastne vždy, keď sme sa pýtali na kuracie, tak vždy bola odpoveď, že to sú vnútornosti. Aha. Takže istota bola skôr hovädzie a bravčové. Tam sme vždy dostali normálne mäso. Ja som si to predstavoval, že či to
má nejakú súvislosť s tým, že keď my tu chodíme do tých azijských reštaurácií a že čo oni tam fakt originálne varia, že to asi nebude jednak jednej. No to nebola. Nebola. Nie. Ja som sa napríklad aj tešila, že na nejaké fajné polievky, ale to ma celkom sklamalo. No takto nevravím, že by neboli na jedálnom lístku, boli, ale také zvláštne, že uhorková alebo paradajková s vajcom, ale nie taká paradajková, jak my sme zvyknutí, že krém. To máš v horúcej vode hodené plátky paradajky. Ako zjedla som to, lebo už keď som bola hladná, tak no už čo som mala robiť. Ale inak za mňa jedlo, už by som to nechcela jesť. No, v pohode. Viem si predstaviť, že keď človek je navyknutý na nejaký štýl kuchyne a tam je diametrálne iné, ako sú zvyknutí, ale... Iba jediné, čo nás zachraňovalo, lebo aj ostatným nevždy chutilo, ale už občas, už aj keď im chutilo, tak už nie každý deň mali chuť furt jesť iba čínske. A jediné, čo sme tam nie čínske našli, boli fast foody, čo sa týka veľké reťazce ako KFC, McDonald's a Burger King. Inak tam nikde v žiadnom meste nebola ani len, že pizza alebo kebab, také tie u nás bežné. Takže z takého zahraničného tam boli iba tieto veľké reťazce. Takže na tom sme potom žili. Inak aj tieto fast foody boli postavené aj na vrcholkoch tých parkov národných. Tam normálne postavili na vrchole KFC. Áno, to my sme tiež ostali z toho šokovaní, že oni sú naozaj blázni v tomto, ale aspoň sme sa najedli, no. Lucia, poďme k ďalšej zastávke. Vo vašom putovaní Čínou? Tam bol Tongren. Tam to nebolo nejak extra výrazné mesto, to by som ani neodporúčala. Nejaké atrakcie asi tam nehrozili? My sme cestovali s tou atrakciou, zase taxíkom sme sa presunuli, tam bola atrakcia Fanjing, hora. A to zasa, potom to už začalo byť väčšinou o tom istom, že zasa schody hore alebo lanovka. A tam konkrétne boli schody hore, ale naozaj, že tisícky až schodov hore. Sme pri tých schodoch obľúbených. Áno. A tam bola aj taká zmena počasia, ale boli sme dosť vysoko a tam už bola aj naozaj obrovská zima. No, zima na to, že my sme tam pôvodne išli v kraťasoch a tielku. Všade sme chodili takto. Takže tam sme sa museli naobliekať aj svetre, bundy. Myslím, že nám tam aj chvíľku pršalo. A bola veľká hmla. A tá Fanjing hora, to je taká, nie je úplne vysoká, keď dojdeš ku nej. To je taká ihla zo zeme. Ja neviem, 100-200 metrov mohla mať. Neviem, nie som si úplne istá. A na ňu vyjdeš hore. Lenže bola kompletne zahalená v hmle a bolo zbytočné na ňu ísť. Nevždy si vyberieme počasie, no. No, toto bolo také. Ale som nemusela šľapať schody hore na ňu, takže ja som... Lanovka. Nie, lanovka tam nebola, ale tým, že bolo škaredé počasie a aj tak by som cez tú hmlu nevidela nič, lebo naozaj bola veľmi hustá, tak ja som hore nešla. Ja som si išla zliesť dole, fajne do tepla a čakala som na ostatných, kým si na tú horu vylezu a zídu za mnou. A nasledujúca zastávka? To už bol Xi'an, to je jedno z väčších miest. Áno, to bolo už predposledné mesto. To bolo krásne. Moji kamaráti, čo vlastne išli s nami, partia, tak im sa toto asi najviac páčilo, že toto oni by odporúčali. Mňa to ako bolo pekné, ale že by ma to nejak extra ohorilo, to sa tiež nemôžem povedať. Všetko tam bolo pekné. No. Každé mesto zatiaľ. No tak vyzerá, že sme na konci tvojho putovania, ale ešte by ma zaujímalo, že keby si mala nejaký taký highlight z tvojho cestovania vypichnúť. Čo by to bola? No môj highlight by bol presne, ktorý sa odohrával v Xi'ane posledný deň a zahrňal aj malé policajné vyšetrovanie. V krátkosti sa to budem snažiť povedať. Ako som vravela, boli sme 4. Ja, môj brat a jeho 2 kamaráti, ktorí boli pár. Odchádzali sme z hotela a čakala nás jazda nočným vlakom do Pekingu. 13 hodín, vopred kúpený. Mali sme objednané taxíky, ktoré nás zoberú na túto stanicu. A už keď sme boli v tom taxiku, boli sme v 2 taxíkoch, rozdelili na dvojice. V taxíku bratovi ťuklo, že nechali sme externú nabíjačku nabíjať na recepcii.
Ani som mu nestihla povedať, že nech to nechá tak, že mu kúpim novú, bola to malá nabíjačka a nebolo to nejak extra potrebné. Zrazu začal kričať na taxikára, aby okamžite zastavil. On nerozumel, čo mu rozpráva, tak sa zľakol, že on zastavil v hustej premávke, v hustej križovatke, 6-prúdovke. No, ani sme sa nestihli dohodnúť, či sa brat vráti, alebo ja mám ísť do hotela za ním s taxíkom, alebo sa vidíme na stanici. Ja som sa ho iba opýtala, trafíš? Ale nešpecifikovala som kde. A nie on. Takže už ho nebolo, lebo on rýchlo beha. No a tak si hovorím, tak iba kilometr sme od hotela. To by mu mohlo trvať pár minút sa vrátiť späť. No, tak aj druhý taxík vlastne zastavil, lebo panikárili sme, že čo? 15 minút sme čakali s tým taxikom na kraji krajnice, na kraji cesty. Už policajti prišli za nami, že čo sa deje. Našťastie boli milí a sme im vysvetlili, tak dávali pozor, aby do nás nikto nebuchol a tak. Jasne, že zháňate nabíjačku. Áno, áno. No už keď sme nevedeli, že či sa vráti alebo nevráti, tak sme išli ďalej na stanicu, lebo my sme mali eSIM-ku, ale z dvojica mal iba jeden eSIM-ku a to som bola ja a to bol ten kamarát v druhom taxiku. A Wi-Fi tam vôbec nefungovali na hoteloch, ani nikde, to bol naozaj s tým problém. Takže sme sa nevedeli ani spojiť. A ani telefonovať sa nedalo, lebo SIM-ky sme mali vybrané slovenské. No tak už sme išli ďalej, vyložil nás v podzemí železničnej stanice. A čakali sme a čakali a už sme toľko čakali, že sme mali asi iba 20 minút do odchodu vlaku. A to stále sme neprešli všetkými kontrolami, ktoré, nejak som spomínala, bezpečnostná, no, bol to proces. Tak ja už som bola celá zúfala, ja už som myslela, že on asi tak kde je mŕtvy, že behal cez 6-prúdovku, tak mohlo ho niečo zraziť, alebo ja neviem, ja netušila som, to bol strašný strach. Mali sme všetky batožiny my, on si nič nezobral. Jedine vďaka Bohu, čo mal pri sebe, bol pas a zopár zvyšných peňazí v hotovosti. No tak my sme išli teda pred vstup do stanice, ktorá bola inak obrovitánska. To ani naše letiska nie sú také veľké ako ich stanice vlakové. A čakali sme pred vstupom. Však veď logicky sa asi tam stretneme. Nám to tak dávalo najviac zmysel. No a už sme vedeli, že vlak nestihneme, už odišiel. A vtedy som ja behala za policajtkou, lebo už fakt to už bola možno aj 1,5 hodiny, odkedy sme sa stratili, alebo 2 hodiny. Tak cez prekladač som jej vysvetľovala, čo sa stalo. Vďaka Bohu ona ako tak vedela po anglicky. Takže a ešte som im vravela, že teraz, že máte tu všade kamery, že využite ich, že na každom kroku sú. A ma uisťovali, že ak je na tejto stanici, tak určite ho kamery zachytili a že ho vieme nájsť. No, nenašli. Tak sme potom iba išli vonku a čakali. Ona furt sa ma niečo pýtala, tá policajtka, také už nezmyselné otázky, aj keď bola veľmi milá. No a nakoniec som jej povedala, že nech skúsi zavolať do toho hotela, kde sme boli, či on tam náhodou nesedí. No a tak aj bolo. On celý... Po asi 2 alebo 3 hodinách sme sa konečne skontaktovali. Takže on tak mu odľahlo úplne. No, ale to je iba môj pohľad. On vôbec nesedel na hoteli tie 2 hodiny. On chudák behal rýchlo na metro, za posledné peniaze si kúpil lístok na vlakovú stanicu. Ale tam, jak som hovorila, tá stanica je obrovská. A my sme boli na severnom, dajme tomu, že mali severný a južný východ. My sme boli na severnom, odkiaľ nám ten vlak išiel, a on bol na južnom vchode. Ale to bolo od seba kľudne aj že kilometr a pol. To boli naozaj obrovské budovy. A on chudák vošiel dnuka, všade tam pobehoval, vykrikoval na naše mená. Už potom skontaktoval aj personál danej vlakovej stanice a im vysvetľoval, že nech nás vyhlásia do Amplionu. Ale no nerozumeli. A nemal internet, nemal prekladač. Takže potom tam začal kričať už tak zúfali, že či niekto nevie po anglicky. Číňanka sa ozvala a poprosila ostatných, nech mu dajú zazdieľať dáta, ktoré
Aj keď nefungovali mu proste vôbec na ten jeho telefón. Neviem, jak je to možné. Fakt, asi hodinu možno aj pobehoval po stanici. Po jednej polke stanici a my sme boli na druhej. Takže to bolo dosť také stresujúce. Nakoniec sa vrátil na hotel a tam zasa sa snažil turistov, Nemcov tam našiel, ktorý cez nich nám poslal správu. Lenže on to písal cez Instagram. A Instagram je tak, že ty cudziemu človeku vieš poslať iba aj prvú správu, nevieš poslať viac. A on namiesto toho, aby napísal ahoj, to som ja, som to a tu, on napísal iba ahoj. Takže mne síce prišla tá správa, ja som ju videla, ale videla som, že nejaký Lukas mi píše ahoj. No tak vtedy, v tom strese, mi to bolo úplne jedno. Ja už som bola úplne zrevaná, ja som sa tak bála, v živote som sa asi tak nebala o nejakého človeka. No ale našli sme sa, prišiel potom, úplne celý šťastný bol, keď mu recepčná dala telefón a tam som sa ozvala ja cez tú policajtku. Takže to bola ťažko vybojovaná nabíjačka. No. To bude pamätná nabíjačka. Ešte keby ju tam zabudol, to by bolo vtipné, ale nie, mali sme ju. Takže takto je to naše malé policajné vyšetrovanie. Našťastie fakt boli ľudia ochotní, aj keď je tam tá jazyková bariéra, ale myslím, že to trvalo 2-3 hodiny. Ja už ani neviem, ako dlho to mohlo trvať, lebo to bol taký stres. No tak potom sme sa konečne našli a museli sme riešiť nové lístky na vlak. Ale to sa vyriešilo. Už proti tomu, že ako to prebiehalo, ako to opisuješ, to už bolo asi to najmenej. Asi tak, to už nám bolo vtedy úplne jedno. Ste boli poriadne vybehaní a nakoniec sa to podarilo. Tak. No Lucia, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa s nami podelila o tvoje zážitky a putovanie Čínou. Bolo to zaujímavé. Takže ďakujem a dúfam, že sa znova stretneme pri ďalšom tvojom nejakom cestovaní. No tak to dúfam.